Pri dnešnej lekcii budeme rozoberať online média. Dnes sa zameriame konkrétne na online noviny. Takže otvoríme si internetový prehliadač. A na Slovensku máme jednu z najpopulárnejších online žurnalistík, napríklad sme.sk. Keď sa nám otvorí web stránka, môžeme vidieť rôzne kategórie z oblasti domova, regiónov, ekonomiku, svetu, z kultúry, športu a je tu taktiež aj podstránka orientovaná konkrétne pre ženy. Rozdiel medzi internetovými médiami, čiže konkrétne internetovými novinami a papierovými je tým, že mnoho článkov na online novinách je publikovaných zadarmo. Avšak mnoho z nich poskytujú aj možnosť predplatného, či napríklad na Sme Piano. A v tom prípade máme sprístupnené rôzne exkluzívne články, alebo sú obšírnejšie vďaka tomuto predplatnému a špeciálnemu účtu. Takže pre ukážku si otvoríme kategóriu z domova. A momentálne tu máme článok Kňaz odsúdený za sexuálne zneužívanie pôsobí v marca v hospici. Keďže je to prvý článok, tak si klikneme naň a môžeme si ho prečítať. Rozdiel medzi papierovými a internetovými médiami je taký, že ľudia ich môžu komentovať. Takže si môžeme kľudne kliknúť na diskusiu a môžeme tu vidieť komentáre rôznych ľudí. Môžu napísať napríklad ich názor, ak to je autor toho komentáru a kedy bol samozrejme názor publikovaný. Taktiež môžeme ich názor ohodnotiť, či nás nejak obohatil, alebo či nám niečo priniesol, alebo či názornil nejaký trolling, alebo spam, alebo nejaký urážlivý a ponižujúci útok na nejakú osobu. Taktiež je tu možnosť, keď sa vrátime späť, článok zdieľať na Facebooku alebo na Twitteri. Alebo môžeme mu dať páči sa mi to, čím vlastne sa ukáže na našom Facebook profile, že sa nám tento daný článok páčil. Výhoda internetových novín je taktiež aj tá, že k ním býva priložené aj video. Napríklad v tomto článku si môžeme pozrieť aj video. Počkáme, kým sa nám načíta. Otvárame Tatranský dom na Hrebienku. Má niekoľko novín. Video si môžeme taktiež zväčšiť. Mohol použiť o niečo viac ako minulý rok, celkovo 47 tón. Tatranský dom staval pán Bálek s ďalšími 7 sochármi 13 dní a veríme, že tak ako minulý rok to bola top atrakcia v rámci toho. Taktiež tu máme možnosť spustiť len audio, takže ak máme pomaly internet alebo iné nevýhody, môžeme pustiť len zvuk a tým následne získať z nasledujúceho videa taktiež nejaké informácie. Potom je tu taká výhoda, že keď sme registrovaný užívateľ, čiže sa môžeme prihlásiť, ale keďže nemáme momentálne vytvorený profil, tak vám poviem následne, aké sú výhody, keď ste registrovaný užívateľ. Keď ste registrovaný užívateľ, tak sa vám na domácej stránke ukazujú vaše preferované témy, čoho sa zaujímate. Napríklad, ak máte radi auta, tak sa vám budú vyhadzovať články o vašej preferencii oblasti aut. Ak máte radi šport, tak sa vám budú vyhadzovať predovšetkým články z oblasti športu ako futbal, basketbal alebo hokej. A to je asi tak na túto tému všetko. Ďakujem za pozornosť.